7 rokov bol na balkóne a skákal na trampolíne. Okrada sice roztrhla a on spadol na betón zdrojov poschodia. Keby si odobral do školky, tak sa to nestane. Spadni. Malna. Tebou som sa nakazila určite. Keď prídu výsledky, dáš mi hneď vedieť. Dobre. Aké výsledky? Ty si ma chcel vidieť, to je... A vy ste? Neber ma k psychiatrovi, dobre? Nikto nesmie zistiť, že som sa znova zbláznil. Môj syn vašu dceru hodil o stenu a tým ju nešťastne zranil. Slečná doktorka, stážistka Viktória Kráľová, aký navrhujete postup? Ja. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.